Je Slovensko rajom pre šíriteľov konšpiračných teórií? Ako je možné, že im veríme, aj keď boli mnohokrát vyvrátené? A prečo po nich siahajú aj politici? Pýtať sa budem etnologičky a mojej dnešnej hostky zo Slovenskej akadémie vied Zuzany Pancovej. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. vy ste etnologička, človek by si pomyslel, že teda sa budete zaoberať hlavne tradíciami a folklórom. napriek tomu patrite medzi popredných odborníkov na konšpiračné teórie na Slovensku. Ako ste sa k tomu dostali? Áno, máte pravdu, že vlastne moje pôvodné vzdelanie etnologička aj v kombinácii s históriou. A je pravda aj to, že etnológia je v povedomí širokej verejnosti vnímaná najmä ako taká vlastne vedná disciplína, ktorá sa venuje tradičnej kultúre. A aj pôvodne ja som sa venovala tradičným narratívom, tradičným povestiam. A postupne som objavovala aj ďalšiu sféru, a to boli vlastne súčasné povesti, známe možno, že aj ako Urban Legends. A teda sú to vlastne príbehy, ktoré hovoria o nejakých nezvyčajných udalostiach, javoch, ktoré rozvírujú verejnú mienku a teda spontánne sa šíria, napriek tomu teda, že sú častokrát začínajú nepravdivé, ale, ale sú šokujúce tieto správy. No a vlastne počas môjho študijného pobytu v Nemecku, to bolo v roku 2003, to bolo krátko teda po páde dvojčiek, tak mnohí kolegovia, uh, najmä teda v Nemecku, ale aj vo Francúzsku, a uh, Británii sa už vtedy ako folkloristi venovali aj téme konšpiračných teórií, čo pre mňa vtedy bola pomerne nová oblasť. Ale uvedomila som si, teda aj ako historička, že práve tento typ narratívov častokrát ovplyvňoval dejiny, ovplyvňoval verejnú mienku, objavoval sa najmä v obdobiach uh, takých vypetých spoločenských kríz, napätia a stával sa silnou zbraňou ideologickou. A tak som si povedala, že je to asi niečo, čo je hodné aj mojej pozornosti, pretože som vedela prepojiť práve tú expertizu folkloristky a, a historičky v tejto sfére. Ako sa v tom čase dívali možno v zahraničí a u nás na konšpiračné teórie? Bola to nejaká taká nová, nov, nový vedný odbor? Nie úplne, pretože napríklad v Spojených štátoch sa téme konšpiračných teórií venovali odborníci už od polovičky 20. storočia. Je pravda, že ja som sa s tým ako študentka nestretla a musela som to tak trošku objavovať pre seba svojim vlastnou cestou, tým štúdiom literatúry. No ale je pravda, že po tom páde dvojčiek táto téma zažila taký veľký, e, také veľké znovu oživenie. E, Podobne ako teda v Spojených štátoch, e, konšpiračné teórie sa stali témou najmä po, e, po vražde prezidenta Kennedyho, tak e, vlastne veľkým takýmto impulzom bol aj ten pád dvojčiek, teda ten teroristický útok kde vzniklo teda veľa neoverených správ a konšpiračných teórií, či to teda bol inside job, alebo kto za tým vlastne stojí a či to nebolo celé úplne inak. Na tieto konšpiračné teórie sa šírili aj teda v tej dobe aj na Slovensku, len teda častokrát ešte ten pojem nebol natoľko známy. Že teraz už v podstate ten pojem konšpirácie, konšpiračné teórie je niečo, čo je asi v širokom povedomí už, už veľmi dobre známe. Ako sa na ten váš výskum dívali? Vtedy povedzme možno vaši nadriadení, že sa práve tomuto chcete venovať. Tak nadriadení, a v podstate v rámci tej písania mojej dizertačnej práce tak som niekedy musela vysvetľovať, prečo sa tomu venujem, ale bolo to pozitívne prijaté a Myslím si, že sa to pomaly už etabluje aj v rámci, v rámci folkloristiky na Slovensku. Ale je tiež pravda, že to je natoľko komplexný jav, že sa ten konšpiračník ktorý samozrejme venuje množstvo iných disciplín, vrátanie psychológov, sociológov, politológov a tak ďalej. Ako je to prepojené teda s tým folklorom, s tými povestiami a možno aj tými modernými alebo urbannými legendami, urbannými mýtmi? Tak sú to, konšpiračné teórie takisto sú vlastne istým typom e, informácií a, a narratívov, ktoré sa spontánne šíria, že folklór alebo teda tradičná kultúra, jeden z tých hlavných znakov je práve to, že je to spontánne tradovaná nejaká teda umelecká tvorba, keď to tak máme povedať, ale teda aj narrativita ako taká spadá do, spádá do tejto oblasti. No a výskum fám sa niekedy označuje aj ako taká protofolklórna oblasť, že vlastne začal, čo folkloristika skúma, ako keby tie vyprofilované príbehy, tak my sa vlastne zaoberáme najmä povestiami, rozprávkami a podobne. Čiže nejaký Janošik alebo niečo podobné? Aby Áno, si ale to že niekde na začiatku uh -huh. zvyčajne boli nejaké fámy, nejaké také strohejšie informácie, ktoré šírili teda nejakú, nejakú šokujúcu informáciu alebo že sa stalo niečo nezvyčajné a potom sa z toho postupne vyformuje teda nejaký ucelený narratív, ktorý postupne na, na dobu dá množstvo variantov a tie sa spontánne šíria. No a teda aj fámy obyčajne sú vnímané ako taký ten protofolkórny žáner, z ktorého potom sa vyvíjali povesti. A, no a teda konšpiračné teórie častokrát v sebe obsahujú niektoré prvky e, narratívne, ktoré môžeme identifikovať ako niečo, čo je tradované e, do veľkej minulosti a že v podstate e, sa na to viaže, sa na to viažú narratívy, ktoré potom sa šíria v krajinách e, teda na, na veľmi vzdialených od seba, čo je rovnako taký typický znak folkloru, že ten nepozná hranice, I že vlastne vieme niektoré motívy, niektoré niektoré uh, tie narratívne prvky sledovať uh, naprieč uh, veľkými geografickými uh, vzdialenostiami, ale aj naprieč uh, dejinnými. Um, teda Ako rozprávky sú... napríklad. Ako áno? rozprávky, áno. Uh -huh. hej, že v podstate napríklad uh, téma rituálnych vražd a podobne. Tu uh -huh. to bola taká šokujúca, lebo to bola to bola oblasť, ktorá zase vyplývala z nejakých antisemických tendencií veľmi silne. To bolo zastúpené v období stredoveku, potom sa to vynorilo v období aj 19. storočia, keď teda Uh, prepukla, uh, prepukla taká všeobecná antisemická atmosféra v rámci teda zrodu moderného antisemitizmu, boja proti uh, liberalizmu a podobne. No a vlastne vidíme, že sa tieto motívy... To napríklad vedia... Umberto Eco písal v knihe Pražský cintorín. Napríklad, napríklad. Mm -hmm. hej, hej, hej. Takže vidíme, že niektoré tie narratívy ako keby zostávajú na istý čas. Možno, že v latentnej pamäti, ale pri nejakom spúšťači v rámci teda nejakej spoločenskej krízy alebo nejakého nápetia sa vedia tieto, uh, tieto narratívy zrazu uživiť. Hej, že v podstate toto je celkom zaujímavý jav, ktorý, ktorý folkloristi sledujú, že niektoré typy e, takéhoto pocitu ohrozenia a zároveň ako keby vedia vzkriesiť niektoré typy narratívov, ktoré sú takmer zabudnuté. Patria k tým takým spúšťačom aj epidémie, povedzme? Áno, epidémie. E, tak ono, epidémie je vojny, e, v podstate takéto nejaké krízy vždy uh, e, vynerajú množstvo, množstvo fám, tak ľudia sú vtedy lační po informáciách, potom aby si zabezpečili nejaké vysvetlenie alebo aby identifikovali možno nejakého nepriateľa. Je to samozrejme, k tomu by sa dalo priadiť množstvo psychologických vysvetlení, ktorý by možno vedel lepšie zodpovedať psychológ, ale, ale naozaj tá tendencia nájsť ho nejakého vyníka, nejakým spôsobom ventilovať tú frustráciu, ten strach, tak tie narratívy to vedia vedia veľmi dobre sítiť. Samozrejme, nie vždy je to účelné, niekedy naozaj toho, z toho môže prepnúknúť panika a môže to mať aj veľmi negatívne dôsledky. No, počas pandémie covid počas vlastne tých dvoch rokov, kedy sa prejavovala najsilnejšie, tak robila aj Slovenská akadémia taký prieskum medzi Slovákmi a z toho vlastne vzniklo to, že mnohí tí Slováci verili, že čísla mŕtvych, ktorí umreli na COVID-19 sú vlastne nadhodnotené ale boli tam aj také úvahy, že vlastne vakcína je prostriedkom na ovládnutie ľudí. Marian Kotleba napríklad šíril správy o tom, že vo vakcínach sú mikročipy, ale napríklad aj Robert Fico prizvukoval, že tam ide o zisky farmafiriem. Je toto obdobie, alebo bolo toto obdobie obdobím, kedy sme možno tak najviac mohli sledovať ten sklon Slovákov veriť konšpiračným teóriám? Áno, no je to zase typický príklad toho, kedy spoločnosť je v takom akutnom stave ohrozenia, teda, že v jednom momente sa, sa zrazu vybočí z tých kolejí, vzniká množstvo obmedzení v bežnom živote, je tu vysoký strach o život, ale aj o to, že či nás niekto len zbytočne nestraší a či sme teda niekomu nesadli nálep, ale je to niečo, čo môžeme pozorovať, alebo teda čo sme mohli aj v histórii pozorovať v mnohých podobných situáciách, čiže je to asi niečo, čo je takou asi prirodzenou, takou inštinktívnou odozvou voči takémuto typu nebezpečenstva a ohrozenia, ktoré samozrejme v súčasnosti, keď je tá sila médií veľmi silná a nehatená, tak sa vedia amplifikovať tieto názory. Teda je to asi niečo, čo zároveň môže byť zneužívané aj politikmi, populistami. Teda naozaj ten obraz nepriateľa vie byť silnou takou. Ako, takou politickou motiváciou, ako, ako získavať politické body. No prečo ale, keď pre tých ľudí predstúpi nejaký vedec alebo lekár a povie im, že dá sa to riešiť takto a takto, prečo tí ľudia tomu neveria a radšej naozaj uveria, že teda v tej vakcíne je nejaký mikročip. No pokiaľ ten človek má už nejaký ako vybudovaný v sebe ten systém alebo teda ten, ten postoj, postoj nedôvery voči, voči systému, voči inštitúciám, voči, voči vede a podobne a zároveň mu uh, tie presvedčenia, ktoré, ktoré šíri daný politik, lebo on ich šíri možno aj kvôli tomu, že má pocit, že to rezonuje s tou verejnou mienkou, tak ľudia veľmi radi príjmajú tie informácie, ktoré potvrdzujú tie ich presvedčenia. I to je ten efekt, že človek radšej príjma informácie, ktoré no, také sú také seba potvrdzujúce, teda ja som to vždy hovoril, ja som mal vždy pravdu, hmm. o, oveľa častejšie, ako keď, aj keď odborník uh, hovorí niečo, čo priamo odporuje tým môjim instinktívnym že nechceme sa míliť. Je to aj taká otázka možno, že sebaúcty. Ja som vždy hovoril, že teda očkovanie je takéto, no tak budem veriť tomu, kto mi to potvrdzuje. Hej? Že ten antivax, antivax scéna tu sa neobjavila s príchodom COVID-19, ale to antivax hnutie a tu bolo už viac rokov predtým a už teda predtým to predstavovalo to problém. To MMR vakcíny a podobne. Napríklad, hej, hej, spájanie s autizmom a podobne. Čiže, čiže tá atmosféra tu bola priaznivá voči tomuto typu presvedčení. No a keď sa k tomu pridali samozrejme ešte potom politické presvedčenia a preferencie, tak sa tieto témy vedia, vedia nabalovať. To znamená, že aj ľudia, ktorí predtým neboli antivax, ale boli antisystémovo nastavení a teda e, e, im niekto ponúkol ďalšiu antisystémovú tému, ktorou sa stalo práve očkovanie, tak sa v rámci covidovej pandémie e, chytili aj tejto témy. Čiže možno, že to treba vnímať aj cez... E, takéto politické rozhodnutia tých ľudí, že nesúvisí to možno, že priamo s tým presvedčením o, o škodlivosti vakcinácie ako takej, ale súvisí to možno, že skôr s tým antisystémovým nastavením a s tým, že vlastne počúvajú ten hlas populistov alebo politikov, ktorí sa javia ako tí bojovníci proti systému. No, mali sme tu aj veľké cholerové povstanie a tam tiež ľudia teda neverili vlastne tým oficiálnym orgánom, i keď je pravda, že niektoré tie liečebné metódy skutočne boli v tom čase aj škodlivé. O čom bolo vlastne to cholerové povstanie, keby ste to bližšie opísali? A vidíte tam nejakú paralelu práve aj s tým odmietaním, povedzme, vakcinácie počas pandémie covidu? Áno, no pre mňa to bolo zaujímavé tá paralela práve kvôli tomu, že ja keď som písala knižku v roku 2017, vyšla o konšpiračných teóriách, kde som ako príklad takých medicínskych konšpiračných teórií. Uviedla práve príklad toho cholerového povstania, kedy ľudia boli presvedčení, že vláda ich v tomto klame, že teda najprv, že to cholera v skutočnosti neexistuje, potom keď naozaj, alebo teda bol najprv boli varovania, ako aj u nás, že môže sa také niečo stať, uzatvárali sa hranice, tak ľudia tvrdili, že je to, že je to výmysel, že ich chce vláda len ožobračiť, že im nedovolí obchodovať a tak ďalej potom boli fámy, keď už teda ľudia umírali, že, že, v skutočnosti ich trávia lekári, že im podávajú jed, že keď sa dezinfikovali studne, tak boli presvedčení, že tie studne sa nie, že dezinfikujú, ale práve sa tam hádza otrava, no a tak ďalej. Čiže bolo celkom zaujímavé sledovať, trochu tie paralely v tom, ako sa vyvíjali tie vždy teda záporné uh, interpretácie toho, tých proticholerových opatrení zo strany vlády. Hej, že niečo podobné sme vlastne videli aj, aj v prípade uh, tejto našej covidovej pandémie. Hej, že najprv sa tomu neverilo, že to existuje vôbec, potom vlastne boli postupne spochybňované všetky tie opatrenia, ktoré postupne prichádzali, Boli spochybňované, aj v tom cholerovom povstaní boli spochybňované aj tie, tie štatistiky, aj teda to, že sa napríklad vtedy dopredu snažili pripraviť na ten počet mŕtvych, tak sa vyčlenovali cholerové, špeciálne cholerové ktorí sa robili hrobové miesta, sa zabezpečovali, tak ľudia si to interpretovali tak, že už majú naplánované tie obete a teda presne vedia, koľko ľudí, koľko ľudí zomrie. To znamená, že oni sú tí, ktorí s tým počítajú a ktorí ich chcú tráviť. Čiže akokoľvek sa objavila nejaká, nejaký postup oficiálny zo strany vtedajšej vlády, tak ľudia to automaticky našli, tomu, to, to, to medické vysvetlenie, to konšpiračné vysvetlenie. I keď tá medicína bola vtedy na úplne inej úrovni a skutočne niektoré tie lieky Určite, áno. ako vedeli aj poškodiť, nehovorím teraz o dezinfekcii, áno. no ale teraz sme niekde úplne inde, skoro 200 rokov potom, ako je možné, že stále vlastne ožíva tento strach pri tých epidémiách, že neveríme tej medicíne, že by nám mohla pomôcť. Áno, no, má to asi viacero príčin, čiže tá nedôvera voči, voči medicíne, voči vede môže s, do istej miery, alebo teda aj vysvetľujú to aj mnohí moji kolegovia viacerými príčinami v tom, že tá nedôvera môže vyplývať z toho aj stierania hraníc medzi tým laickým svetom a tým expertným, že ľudia majú pocit práve, že oni majú dostupné všetky informácie a to vzdelanie je vlastne zbytočné, však oni si vedia všetko nájsť na internete. A pani suseda to vie lepšie, áno. Presne tak. A samozrejme tie konšpiračné teórie alebo tie vysvetlenia alebo teda tie dezinformácie sa odvolávajú na ako keby ten vedecký jazyk. Že vlastne človek, ktorý nie je dostatočne vzdelaný v danom odbore, nevie ani rozlíšiť, že sa tam sice hovorí ako keby tým expertným, expertným expertnou rečou Odkazuje sa ako keby na nejaké zdroje, na, na nejakých Týta odborníkov. Čiže spike Protein a myslí si, že je... Presne to tak, takže je pre ľudia aj veľmi ťažké. A napriek tomu, že by sme možno boli radi, keby každý bol expert na, na, na čo najširšiu oblasť, tak jednoducho to tak nefunguje. Takže do istej miery v každom prípade, alebo teda v každej oblasti je dôležité si uvedomiť, že tá dôvera tu je potrebná. Aj že na to, aby sme my mali uh, nejaký sami v sebe našli dostatok toho kritického myslenia a nemáme úplne kapacitu. Aj, že vlastne nemôžeme si my natoľko dôverovať, aby sme si mysleli, že my si ako laici vieme naštudovať danú problematiku z virológie, z epidemiológie alebo z takýchto oblastí natoľko, aby sme vedeli povedať expertne, či, či ten článok je alebo nie je pravdivý. Čiže naozaj nám neustáva možno, že v istom, v istom momente nič iné ako spolahnúť sa na to, že ten expert, ktorý je uznávaný aj tou svojou komunitou, tak asi má väčšiu šancu povedať nám pravdu ako niekto neznámy, alebo teda autor, ktorý ani neexistuje v danom článku, len kvôli tomu, že sa nám páči to, že je zameraný proti systému a, a tvári sa, že akože odhalil niečo, o čom ostatní netušia. Je, že tá... Častokrát v nás pracuje pri tej náchylnosti šíriť konšpiračné teórie práve tá senzácie, ch... senzácie chtivosť, že vlastne... Keď nám niekto niečo dá, že je to objav, o ktorom všetci mlčia, alebo je to objav, o ktorom nechcú veci, aby sa niekto dozvedel. to pred to niekto tají, tak je to také veľmi lákavé, ale práve na toto si treba dávať pozor, že tie objavy obyčajne nebývajú také senzačné, ako si my predstavujeme. To tak môže byť. No, Globsek pred dvomi rokmi robil prieskum, z ktorého vychádzalo, že až 56% Slovákov verí konšpiračným teóriám. Je toto číslo podľa vás relevantné a mohlo sa za ten čas ešte nejako zmeniť? Alebo je to naozaj vysoké číslo, z ktorého vychádza, že zmeniť je na, na špičke? Môže to odrážať práve tú atmosféru v spoločnosti, tú mieru možno nedôvery voči, voči, systému, voči inštitúciám, voči autoritám. A je pravda, že samozrejme, keby sme to chceli rozmeniť na drobné, tak mňa by celkom zaujímalo, že aké typy konšpiračných teórií mali ľudia na mysli, keď, keď vyplňali takéto typy dotazníkov, alebo teda na čo konkrétne uh, sa, by sme sa mohli zamerať, že aj naozaj je rozdiel v tých, tých konšpiračných teóriách, veľký, veľký rozdiel teda tematicky. Aj v Spojených štátoch amerických, keď sa objavila štatistika viery v konšpiračné teórie, tak bolo naozaj diametrálne odlišné, že či sa jednalo o konšpiračné teórie, ktoré boli ako tak vlastne podložené alebo teda pravdepodobné alebo teda sa jednalo o nejaké také, ktoré sú viac medializované, ale verím v skutočnosti pomerne málo ľudí. že keď si predstavíme vieru v, nejakých židojašterov a podobne, tak samozrejme je to menej zastúpené ako napríklad presvedčenie o tom, že teda vražda Kennedyho sa odohrala inak. Hej, že tam um, závisí teda od témy. A možno, že takéto všeobecné konšpiračné nastavenie, také tá nedôvera voči, voči oficiálnym médiám, tak tá možno, že je na Slovensku pomerne silná. Uh, ale ono to naozaj asi závisí aj od uh, aktuálnej politickej situácie alebo od tej spoločenskej nálady. No je zase pravda, že že treba povedať, že možno každý z nás, alebo teda, že netrfala by som si povedať, že ktokoľvek je úplne obrnený voči viere voči v konšpiračné teórie, že treba si pripustiť to, že tie konšpiračné teórie môžu byť naozaj aj pravdepodobné a že teda nie vždy to musí na prvý pohľad vyzerať ako, ako úplná hlúposť. A zároveň a by som si netrfala povedať, že konšpiračné teórie by som definovala ako vyložené klamstvá, že v podstate je to teória o existencii nejakého sprisahania, ktorá nie je podložená. A môže sa ukázať, že je pravdivá, môže sa ukázať, že je nepravdivá. Zvečič. Môže sa to ukázať povedzme o niekoľko desiatok rokov napríklad? Môže sa samozrejme, samozrejme, môže sa všetko. Druhá vec je, že samozrejme, keď niečo vyzerá príliš bombasticky a teda je tam nízka, nízka míra pravdepodobnosti, tak by sme sa asi mali vyhybať tomu, aby sme skočili nálep. Sú nejaké špecifické konšpiračné teórie, také typické pre Slovensko alebo Slovákov, to, čomu Slováci veria najviac a je to niečo iné ako iné národy? Tak či tomu, čo veria najviac, neviem, ale teda sú témy, ktoré, keďže ja sa nevenujem až tak veľmi kvantitatívnym výskumom, teda nepracujem so štatistikami, ale skôr sa venujem tým narratívom, tak máme klasická téma zostrelenie Štefánika, čo je... Teda náš, náš, taký nejaký, náša významná postava, okolo smrti, ktorej sa vyrojilo, vyrojili konšpiračné teórie vlastne už krátko po, po tej udalosti. A zase treba povedať, že podobné teórie sa vynárajú aj v prípade iných historických osobností v susedných krajinách. Podobný prípad je napríklad generál Sikorsky v Polsku, alebo teda iné iné postavy, to znamená, že vždy je taká náhla smrť človeka, ktorý reprezentuje reprezentuje, alebo s ktorým sa stotožňuje ten, ten národný že mýtus. Že niekto, tak, na koho sme hrdí. Napríkladá. Na koho sme hrdí a náhle zomrel a máme pocit, že sa to udialo nejak príliš náhle. Alebo prípadne do toho neskôr aj teda vstúpia dodatočné interpretácie. Tak, takéto konšpiračné teórie sú teda známe nielen u nás, ale aj v iných krajinách. Ale teda pre nás je zaujímavá práve tá postava Štefánika, ktorá sa potom využívala v tom antičeskom sentimente alebo aj v tom antisemickom pretože tie teórie hovorili o tom, že ho zostrelili teda buď českí vojaci napríklad z Beneša, alebo že, alebo že to bola pomsta slobodomurárov a podobne. V Spojených štátoch je veľmi rozšírená konšpiračná teória v posledných rokoch QAnon, mm. ktorá hovorí o deep state, teda nejakej tieňovej vláde, ktorá je zložená vlastne z liberálnych demokratov, hercov, biznismenov a podobne. Chcú ovládnuť spoločnosť, ale sú tam aj takéto narratívy, ktoré súvisia vlastne, že s únosmi detí, pedofíliou, satanizmom a podobne. Pričom zachrancom teda má byť Donald Trump. Ako je možné, že vlastne celej takejto sieti týchto informácií, ktorá už na prvý pohľad naozaj vyzerá veľmi bizarne, tí ľudia sú schopní uveriť, že niekto unáša deti a robí s nimi pedofilné satanistické rituály. Áno, no tak tam bola asi nazhromaždená opäť tá taká e, dlhodobo trvajúca nejaká podhubie. Ono e, zase sa tam, to je, to je komplex, teda v rámci toho, čo ste všetko spomínali a boli tam ešte samozrejme aj ďalšie motívy, tak to QAnon do seba absorbovalo množstvo rôznych antisystémových konšpiračných narratívov. A, ktoré boli pre mňa zaujímavé samozrejme aj tým, ako sa tam objavovali tie staršie motívy, ako ste spomínali tieto, tieto obvinenia z e, pedofilných rôznych e, scén, alebo teda z týchto, z týchto vražd detí a podobne, čo sú zase také archaické motívy tradované. No a vlastne toto, to svedčí možno, že naozaj o tej silnej frustrácii, o tej silnej potrebe nájsť toho nejakého nepriateľa, hoci je to absurdné. Je pravda, že napríklad čo sa týka témy tej satanistickej paniky, tá je prítomná možno, že až tak nie je veľmi u nás, ale je to typické pre, pre práve Spojené štáty v istých teda kruhoch toho silne konzervatívneho Uh, konzervatívnej časti obyvateľstva sú to narratívy, ktoré, ktoré sú tam uh, vlastne stále latentne prítomné. Prečo? Čím to ono, je? Tá panika zo satanizmu, uh, tak ona má samozrejme oveľa dlhšiu históriu, ale je pravda, že v období 80. rokov západnú Európu ako zachvátila taká, taká panika uh, varovaní pred satanistickými vplyvmi. No a to bola, to bola obdobie, kedy najmä také tie pentakostálne hnutia alebo teda tie rôzne protestantské. Ultra, ultra náboženské hnutia varovali pred rôznymi typmi satanistickej symboliky prítomnej všade vo verejnom živote. Podozrievali o so satanizmu politikov a napríklad tedy bola aj známa tá kauza okolo čiarových kódov. Áno, ktorá... to si ako dieťa No, no, nejakom... no. Z toho sa neskôr vyvinula tá panika z biočipov a teda to sme vlastne takisto videli v súvislosti s vakcínami. Čiže tieto narratívy veľmi silne boli prítomné práve v 80. rokoch v Spojených štátoch, vo Veľkej Británii, teda v západnej Európe. K nám to až tak veľmi nepreniklo, preto my s tým nemáme až takú skúsenosť. Ale toto všetko teda bolo v tej dobe tematizované. Známa bola napríklad kauza okolo okolo emblémov ktorá Gamble, že to vlastne tá firma bola obvinená takisto zo satanizmu, pretože vo, svojej, vo svojom logu obsahovala, teda že sa tam dali nájsť e, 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 znaky satanizmu a podobne. Boli to výmysly síce, ale teda, e, bolo to veľmi sugestívne podávané a teda mh, niečo z toho ostalo, ako som spomínal, v tej latentnej pamäti, hej, že vlastne tá spoločnosť je potom náchylnejšia šíriť takéto pre nás možno absurdné konšpiračné teórie, ale už tým, že tá historická skúsenosť tam bola, tak predpokladám, že práve kvôli tomu sa vedia takéto konšpiračné teórie vždy vynoriť. Si spomínam tiež, že o niektorých rokových kapelách sa to hovorilo, že Presne ak si tak. tú kazetu pretočíte naopak, tak sú tam nejaké no, satanské no, no, verše no, no, a podobne. boli z toho obviňovaní, alebo teda ACDC dokonca ah. a podobne. Hej, že vlastne aj hnutie proti rokovej hudbe, ktorá bola obviňovaná zo satanizmu a podobne. To všetko vlastne bolo to obdobie prvom 70 80 rokov, ale teda bolo to typické najmä pre, pre, USA a západnú Európu. A keď spomínate ten satanizmus tak, a čiarové kódy, tak vlastne v súvislosti s vakcínami sa teraz opäť vynorili tie teórie s rôznymi mikročipmi, s rôznymi mikročipmi pardon, ktoré vlastne majú byť ako keby znakom šelmy. Proste to zjavenie Jána sa opäť dostáva do popredia. Prečo je to tak? No lebo zase je to vlastne ako keby... Či, čím to od tých ľudí... ľudí láka tá náboženská tématika to všetko? Tak je to lákavý lakáva... strach u tých ľudí? Ale bláko? Je to tá lákava, tak je to akože prorodstvo, alebo teda je to interpretované ako prorodstvo, rovnako ako, ak si pamätáte, keď vybuchol Černobyl, tak takisto boli robené asociácie, že to je vlastne naplnenie, takisto apokalypsy, lebo Černobyl vlastne je palina po, v ukrajinčine, takže mm -hmm. ono ono tam v, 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 v zjavení Svetového Jana sa takisto hovorilo, že hviezda pálina, z, z, spadne na zem a zapáli všetko na zemi, čiže výbuch Černobyľ bol interpretovaný ako naplnenie už tohto prorodstva. A podobne. Čiže ono to, že vychádza nejaké veľmi staré prorodstvo, je zase informácia, ktorá, ktorá vie byť e, taká veľmi zaujímavá pre ľudí a mnohí, mnohí to majú priam ako taký životný koníček, že sledujú tieto znaky už prichádzajúcej apokalipsy. Ono tie apokalyptické hnutia, alebo teda tie mileniálne hnutia, rôzne boli populárne aj v minulosti, aj v stredoveku a tak ďalej. Čiže je to niečo, čo asi je taká nehynúca téma pre niektorých niektoré typy aj náboženských spoločenstiev, ale aj jednotlivcov, že vlastne to tak nejak púta pozornosť. No a mnoho, existujú teda aj dodnes hnutia, ktoré sa vyložene sústredujú na ten koniec sveta, na to hľadanie známení a pripravujú sa na to, aby oni prežili. Čiže to sú zase také tie špeciálne, možno, že špeciálne skupinky ľudí. No ale je pravda, že za istých okolností uh, tieto takéto okrajové, uh, okrajové ideologické hnutia vedia prerásť aj do takého širšieho povedomia a vedia strhnúť aj tú väčšinovú verejnosť. Jež to je práve situácia, kedy sa tá spoločnosť nachádza v stave takého silnejšieho ohrozenia. Inak to samozrejme vnímame ako skôr také extremistické okrajové náboženské skupiny, lebo e, treba si priznať, že jednoducho tieto skupiny tu vždy existovali. No ale je potom nebezpečné, pokiaľ um, nebudú aj nejakí politici alebo teda zneužije to niekto s tým, že sa šíri panika v širokej verejnosti. No Donald Trump bol zrejme asi prvý takto vysoko postavený človek ako americký no. prezident, čo nemal problém tie konšpiračné teórie sypať vyslovene z rukáva. Uh, inšpiroval podľa vás aj mnohých ďalších politikov, aj u nás, že si skrátka povie, že keď to môže on, tak môžeme aj my. Aký je jeho vplyv vôbec Donalda Trumpa na šírenie konšpiračných teórií? Ja som to priamo neskúmala, na to by bolo možno, že lepšie osloviť politologa, ale je pravda, že ma zaskočilo, že naozaj tie témy, ktoré boli skôr vnímané ako, ako také prvne extrémne, alebo teda šírené v takých tých ultra alebo konzervatívnych, alebo, alebo v takých akože naozaj radikálnych politických skupinkách, tak zrazu šíri prezident tak je... Bolo to pre mňa taký zaujímavý impuls a som pozorovala, že či to má nejaký vplyv alebo nie aj na našich politikov, ale teda... Bola som zaskočená, že aj u nás teda preskočili niektoré tieto témy, aj v súvislosti s tým Marianom Kotlebom, ktorý šíril teda tú fámu o, o, mikročipoch vo vakcínach. Takže ono, dá sa povedať, že asi, neviem, či teda priamo, či boli inšpirovaní Donaldom Trumpom, ale súčasný populizmus veľmi často využíva tieto tradičné konšpiračné narratívy. A to nielen na Slovensku, ale aj v iných krajinách. No po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej aj vtedajší premiér Fico začal operovať s naratívom Georgia Soroša, no. spájal ho so stretnutím s Andrejom Kiskom a podobne. A ten naratív tých Američanov, Soroša a americké ambasády v jeho retorike pretrváva doteraz. Čím to vlastne je, že tie konšpiračné teórie už nie sú domenou len naozaj, ako vravíte, tých politikov z úplného okraja, ktorých povedzme nikto ne neberie vážne, ale využívajú ich aj ľudia, ktorí majú stále dosť veľký vplyv na voličov? E, tak nemôžem samozrejme hovoriť za politikov, ale predpokladám, že naozaj napríklad antiamerikanizmus alebo Amerika ako nejaký taký symbol zla je, je prítomná v tom, v tom diskurze na Slovensku. Nie je to len teda typické pre dnešnú dobu, ale keď sledujeme aj nejakú historickú tlač, tak je to taký, taký symbol, že vlastne Amerika ako keby centrum zla, odkiaľ sa to všetko na nás váli. Takže na toto asi tí bežní voliči dosť počúvajú a predpokladám, že to môže byť aj politický kalkul. A druhá vec je, že že to, tá identifikácia politického nepriateľa, tým, že sa spája s takýmto tradičným, teda, že Andrej Kiska bol spájaný s, so Sorošom, aj, že Soroš vlastne funguje ako ten, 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 ten symbolický nepriateľ, alebo taký ten... Zosobnenie, Maďarskú, veľmi. To zosobnenie, to, zosobnenie nejakého takého, takého svetového sprísahanca. Ono je to veľmi silné nielen teda na Slovensku alebo v Maďarsku, ale v konšpiračných narratívoch vlastne po celom svete tak je to asi, je to asi prirodzené, že ten, keď potrebujete teda niekoho očierniť alebo niekoho demonizovať, tak ho k takémuto, k niečomu, čo vlastne symbolizuje ten tento centrum zla. A je to legitímny politický nástroj? Nie, je to samozrejme, že je legitimný politický nástroj, pokiaľ je to takýto kalkul. no ale tak asi to u množstva voličov funguje. A je z toho nejaká cesta von, A ako znížiť počet ľudí, ktorí veria konšpiráciám, čo sa s tým dá urobiť? Čo sa s tým dá urobiť? No, ja sa snažím za seba akurát teda o tom informovať, písať, dá teda o tom, čo, čo, je povahou konšpiračných teórií. Druhá vec je, že samozrejme konšpiračné teórie, ako som spomínala, nemusia byť vyložené stotožňované len s klámstvami, ale teda treba byť ostražitý, že treba si byť vedomý toho, že konšpiračné teórie fungujú naozaj ako veľmi dobrá ideologická zbraň. vedia manipulovať ľudí, dokážu ich mobilizovať v tej ochote nejakým spôsobom rozvirovať, teda v tom ochote ísť do boja voči, voči nejakému hoci imaginárnemu nepriateľovi. Treba si byť toho vedomý a treba si byť vedomý toho, že sme, sme zraniteľní a teda v prípade, že, že je tu niekto, kto sa snaží prostredníctvom toho nepriateľa nás hecovať, treba si tú jeho verziu dôsledne overovať, pokiaľ sa dá. Čiže treba tie informácie čerpať zo spolahlivých zdrojov. Treba vedieť, čo to je novinárska etika, že nie každý zdroj na internete splňa tie kritéria elementárnej teda novinárskej etiky, že, že, je tu množstvo, množstvo zdrojov informácií, ktoré cieľene sa snažia na nás pôsobiť. Máme tu skúsenosti s hybridnou vojnou, takže treba sa v tejto veci vzdelávať a treba si byť naozaj vedomi toho, že že aj slova vedia zabíjať, že naozaj práve tie konšpiračné teórie aj v minulosti dokázali spôsobiť množstvo zla. Ako to vysvetliť ľudí, ľuďom, ktorých poznáme tak, aby sa neurazili, aby nemali pocit, že z nich robíme hlupákov? Máte nejaké odporúčanie? Áno, no, ja si myslím, že nie je dobrá cesta tých našich názorových oponentov, ktorých možno že označujeme ako konšpirátorov, alebo teda ľudia, ľudí, ktorých, ktorí majú sklon ku konšpiračným teóriám e, zosmiešňovať, že nie je dobré vlastne ich nejakým spôsobom dehumanizovať a treba, treba s nimi komunikovať e, možno s rešpektom, ale treba byť v tomto asi dôsledný a, a trpezlivý. Že niekedy je veľmi ťažko do tých diskusí vstupovať, pretože pretože keď príde na to, že ľudia nepotrebujú častokrát argumenty, oni potrebujú práve to seba potvrdenie, potrebujú, potrebujú skôr zo seba vyliať nejakú frustráciu, takže možno, že treba skôr pochopiť, prečo. Prečo šíria práve tieto konšpiračné teórie, čo za tým stojí pretože naozaj sa dostaneme vlastne na úroveň, na úroveň nejakých emócií, lebo tie konšpiračné teórie, myslím si, že moja skúsenosť je taká, že keď aj dávate protiargumenty, človek aj uzná na tej druhej strane, že možno tá jeho teória nesedí, v zápäti si nájde nejakú ďalšiu. Že, uh, treba pochopiť, v čom korení tá, tá jeho snaha byť proti prúdu, byť v opozícii, alebo nejakým spôsobom že nikto potrebuje jednoducho mať toho nepriateľa, že môže to naozaj koreniť v nejakých, nejakých jeho frustráciách, v pocite bezmocnosti voči, voči, voči štátu voči systému a možno, že keď sa pochopia tieto príčiny, tak sa tá debata môže zvrhnúť úplne iným smerom a ten človek možno, že bude náchylnejší nás počúvať. Vyhľadky pre Slovensko, máte? aké podarí sa nám tie veľké čísla teda znížiť do budúcnosti, alebo tieto konšpiračné teórie tu budú naďalej s nami v, takých, v takom veľkom počte? Je dosť možné, že sa to bude meniť a bola by som rada, keby sa to zmenilo, pretože je dosť možné, že je to naozaj súvis so všeobecnou nejakou nespokojnosťou ľudí, s, s nedôverou, s pocitom toho, tej, tej takej neistoty alebo pocitom, že nie je vypočutý ich hlas. Je to možno, že aj taká póza, keďže naozaj sme postsocialistická krajina, ktorá zažila aj to obdobie oficiálnej propagandy, takže možno, že máme v sebe zažité takú, takú tendenciu, že tie neoficiálne informácie sú v skutočnosti tie správne. No ale bolo by fajn, keby sme sa tohto postoja zbavili, keby sme boli aktívni občania, ktorí majú skôr sklon veci meniť a meniť k lepšiemu a nezvalovať, nehľadať toho obetného baránka a nezvalovať tie svoje neúspechy alebo frustrácie na niekoho iného. Tak bolo by veľmi fajn, ak by sa tieto vaše slova naplnili. Ďakujem vám, že ste prišli do nášho štúdia. Ďakujem pekne za pozvanie.